5, 4, 3, 2, 1, 0. To bude rýchly zápas, Ondra. Si to vzdal? No jo. Ja už som svoj cieľ splnil, vieš. To rýchle vzdal. Ja viem. Ja som taký, vieš. Knocker vypadni. Vydrž, je to prosím ťa Scooby? Nie, spí. A už ťa, alebo ako? Áno. Spí. User left your channel. Ale on sa pýtal, že či hráme. To vieš, ja som taký. Ja som svoj cieľ splnil. Ja ti darujem tie dva body. Ale prd. Bojuj už posledného muže. Tréning. Na postu. Áno, mňa to stačí. Nehaj na Zexe. Ja som svoj cieľ splnil. Nehraj si na Zexe. Aj tak vo finále budeš ty a Knocker. To nemôžeš vedieť isté. To už vie každý, kto s vami hrával. A nehovor, že nie. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Ty si veríš, že tam budeš. Ja doufám, že prohraje. S tým Adolínim třeba. S ním už mal zápasy, sa mi zdá. Adolíny. Jaj. Oni sú dvaja rovnakí, nie? Čo sa rovnako volajú. Ne. To je Adolínia a Amos. Vidíš, ako ja čítam tie tabuľky? Že ich nečítam. Ondro, prečo si taký zlý na môj tetrarch? Proste ty mne zabil tolik vojáčku. To boli hrdinové, bylo to první družstvo. Hrdinové sajúzského sojúza?
Ty len si tu pekne krásne zalahni a nestrieľaj. Viem, prečo tam ja furt posielam, keď viem, že tam je tá pojebaná AT puška. Ja som ti to říkal, že na to dojedeš. Jak si to posiela na Hellboy, tak u mňa to nebude fungovať. Ale tu mne posielam aspoň BA 62. V tom je tá zmena. Pravda, teď si posiela jednu mrkvu. Áno. Počkaj. To je ďaleko. Vieš, mŕtka ako mŕtka. Hej, spacing, pánové, spacing, spacing. Jaj. Tohle by ma mohlo mrzeť. Nie, ty bežíš. OK, tá milícia je slepá ako delostrelecký kôň. No. Že ja som to očakával. Tak ja už som taky musel niekde odpovedieť. Nemyslím, že mne probieš po titankovku ze předůst. A ja ťa netrefím ani, tak to je asi. Aspoň dobré, že si nevšimáš ten push na pravom krídle. Hraj sa. Aj ty si teraz dostal taký menší záškup? Jo, dostal. Taky som sa chvíľku bál, že to aj vypadlo. No. OK, 6 libra, ani prestrelili tie 7... tie 7... Chceš sa skľúzem. Ale aspoň nebudeme jak Hellboy, že 0 ku 100.
Nějaké bodíky jsem získal. Tvaření, nic není ztraceno. Jsme teprve začali. Všetko je ztratené, keď hrajem proti tebe a Vuknokrovi. Aj keby sa mi darilo hneď od začiatku vás vytlačiť. A jo. To čo mi prišlo, mi už aj odišlo. Do večných lovísk. Má to zmysel, hraj proti ľuďom, ako ste vy. Jak sa to nenaučíš. No jo. Najlepšie je to pretrpieť. No dobre, niekto už má snajpera. Redguard nám ide. Zabavím bola väčšia zabava. Ten aspoň rozprával. S kým? Hellboy. Já jsem rozprávat. No dneska jsem nečetl moc novinky, tak si můžeme projít učení se šifrováním. No, ale Hellboy porozprával. Čo asi tak přibližně chystá na mě. Já jsem mu dal dezinformace. Potom jsem přišel, že aj on mi dává dezinformace. A tak to je iba také, že to mi zomrel človek, tam mi zomrel človek. Mne nezomrel človek, tam taky nezomrel človek. No, ja už prichádzam o tretí bod. Už tomu rovno môžem dať Alt F4. A počkej. Čo? Tak zdá taky Alt F4, je furt lepší, i když prohraješ to dokončit. Ja viem. K tomu stejně. Furt mě můžeš zvrátit druhým kole. No. Vždy je tam ta šance, že ještě se to obrátí k dobrému. Ale pri tebe to vím, že to bude 2-0. Kolik máš vlastně nahrané v movku? Hodně. Kolik nevím. No a počkám si tak 5 minút. Co? Ty už aj nebojuješ? Som povedal, že moja taktika je vyčkávanie. Na co? Až končíš? Asi tých 5 minút mi to nebude trvať, keď sa pozerám, ako rýchlo sa pripočítavajú tie body. Takže môj plán ťa zaspamovať najlacnejšou pechotou asi nevinde. To bys musel udělat hnedka, ale ja už som opravil svoj jediný tank. Víc rudá armáda nedisponuje. A jediný svoj tank za celou válku. Aj moje tam máš braky. Nehovor, že nie. Že co? Že máš tam aj moje braky. Tvoje? Ne, sú všetky. Geniálne. No, vypušovať na teba.
Ty tvoje granáty maseru, ale kvalitně. A, můj Glorious atak. Rozhodil granát, dva. A třetí. Pětnáctá minuta. S Albonem si dlouhše hral. Co? Že s Albonem si dlouhše hral u zápas. Ne 15 minut. Nevím, no, nějak podobně to bylo. On se držel díl, ale na začátku první kolo, druhý kolo bylo první. Lívana už poslední 4 dny taky takhle péruju, že ho porážím, ale on už se zlepšuje a Hellboy taky. To vůbec neuměl, když jsme začali trénovat před týdnem. Já jsem to taky vůbec neuměl, já jsem se tam naučil tím, že jsem... Jo, určitě. Tyvo, ne, já jsem spadl z nebe, z Movko jsem v životě nevěděl, ale už jsem ho uměl. Jo, to iba si se pozrel, a Movko. Ne, ty už si iba prišiel hneď, Mavko. Jsem se narodil a už jsem dopředu věděl, co budu hrát. V roku 2014. 2014 je Mavko 2. Jo. A tak já jsem začal hrát už Mavko ještě bez no. ALS. Výborný. No. Já mám všetky Mavka aj Face of War. Warfare. Dobre. A mid potlačen. Môj typek beží od toho granátu, ja ho poštám k tomu granátu. Cítim, že už si to vyhral. Jaha, jeden to prežil. A viem, že vyhrávaš. Tak. To čo je? Neznámy výbuch mi vyradil ľudí. Ty vole, ja keď v Movku strelím do... Do vody s granátometom, tak to, či s mortárom, tak to nič nerobí. Ty už míchaj s tými granátmi. Ale to má nějakou čudnou trajektoriu, ten granát. No kam jsem střelil? Mně se zdalo přesně nějaké vidět, že jsem stupňový uhol mal. Ty vole, ty... Ha, domček má zachrání. To Rosia. A ja už som v prdeli. Už to prehrávam. Ja viem.
A viem, ja už si to tak vieš, hovorím, že no. Mohol som straviť tú pol hodinku týchto dvoch zápasov trochu lepšie, ale... Nemohol. Že si to ty, som si povedal, že á, je to Ondra, musí. On s Knokrom prišli na tú myšlienku, tak... Musím chlapcov podporiť, nie. Ale jestli si všimnul, tak proste tam je víc hráčov a my sa ani nemusíme stretnúť do finále. Ja, ale... Ja viem, že vy dva už to máte tak ošefované, že no... Tabuľka tak zoradená, že vyhovuje obidvom. Tabuľka sa snažila hlavne nabrať hodne lidí, ako. Čím víc ich bylo, čím víc by sa tam dal... ...řešiť. Brum brum madafaka. Brum brum madafaka. Uiiii. Uiiii. Oj, ty si zlý. Ani brum brum mi už nedovolíš. Tak aspoň sa povozím po mape. S vozítkami. Bude ti to vadí, Ondra? Ne. To som rád. To som veľmi rád, že ti to vadiť nebude. Už ani brum brum, ani brum brum nemôžem robiť na mape. Dovoľ mi aspoň jeden bodík získať, aby to nebolo 100-0. Tak ja. Tak zatiaľ si chod na čajík. Abo kavičku. Čaj opáte. No, len sme si to trochu sekli. Počkaj, tá puška má dostro 50, nie? Ale ty ďalej neďaláš nejaký veci, tak to ne... Nie, sa to... No, dobre. Už môžeš zabrať ten stredový bod. To je viac ako 50! Ondra, ty čituješ s tou anti-tank riflou? Ne, proč? Mne nikdy na viac ako 50 nevystrelilo. Jo, Flamen boj. Ale ty vieš, že my sme Rusovia... My ste z ohňa stvořený, že? No.
No, už vidím, ako budú tie tabuľky. Z našej skupiny je tí prví so 8 bodmi. Hellboy z... Hellboy už má všetky zápasy v našej skupine odohrané. Jo. Takže Hellboy so 3 bodmi. Ja s 2. A Zek s 0. Asi tak. Ondro, mne sa tak zle s tebou hraje, lebo ty si ticho. A neviem, čo mám od teba očakávať. Ja som si na to naposled spomnil, jak si řekl. Ondro je ticho, ten nieco kuje. A pozriem sa, už mi horí T-70. Prečo to nie je T-72? Protože bych ti zničal, aby byl terapii. Ještě 72 granátem za druhý tebový. Ale ja som... Mám tých 10 bodov, som šťastný. Som rád, že si rád. Nie, Ondra, som rád, že si rád. Aspoň ti niekto musí dať tú radosť vyhry. Takže ani som sa nesnažil a vyhral som to. Možno to je tým, že som trošku unavený z práce, ale... Ale iba asi možno trošku, že som unavený a že som išiel dneska ráno chodil do prdeli s tým ATčkom. Ja uška napí... Není tu biela vlaječka v jednotkách. Aha, počkaj, my nie sme Francúzi. Ty proste rád prohráváš i dokonca, že jo? Jo. Ja to už keď mám prehrať, tak to chcem mať všetko naraz. Spetsnaz. Taková puška je boží, ja neviem, proč na tebe nepoužil Hellboy, když tam furt najížděl. Neviem, spýtaj sa ho. Asi do svojho ruského obľúbeného bodu za Special Unit sa asi nedostanem, čo? 6 minút. Do dvoch T-34-85-iek s Redguardou. Ježiš, byl som... Asi 4. vozítko díky protitankový pušce. Jo, to viem. A chcem mu dať pentu kill. Chceš zabít toho s tým puškou, jo? No, alebo tak sa idem prejsť. Zabil som ho. Zabil, tam ti už. Ja viem. Ja stále jedu. Čo ma sere, že toto nemá, keď ovládaš tie jednotky, hral si Call to Arms. A tam keď ovládaš tú jednotku, tak ti dá priamo ten pohľad z tej jednotky. Je to lepšie ako v movku. V tom Call Arms, ja viem, ale ja sa to nemôžu zvyknúť.
Lebo tak furt musíš si ísť ku tomu vozidlu. Tam si. Predávam stará ruská technika. Co si vezme? Třeba... Třeba... A tohle. Kto skôr prebije? Ale ty moju T-60 len tak nedostaneš. Horník šopa, kde je ten spot? Tak. Mám, nech potřebná, mám ešte jednu na středu. These are joined your channel.